Deti objavia všetko v ničom a dospelí nenájdu nič vo všetkom. Svet je plný zázrakov, ale my sme si na ne rokmi tak zvykli, že ich nazývame obyčajnými vecami a náhodami. Kedysi dávno som si povedala, že raz by som sa chcela pozrieť do Transylvánie a mohlo by to byť v novembri, pretože vtedy musí byť nádherná. Prešlo pár rokov a ja tu v Transylvánii náhaňam barančeky v novembri. Náhodou to tak vyšlo. Väčšina ľudí mi hovorila, že pri tomto mojom nápade som sa už musela načisto zblázniť, pretože v Rumunsku ma okradnú hneď, ako zastavím auto, alebo sa odtiaľ nemusím už ani vrátiť domov, pretože ma unesú. Ale ja som na niečo také ani na sekundu nepomyslela, pretože tento typ strachu som už dávno vypustila z môjho života. Už viete o mojej vášni v spoznávaní nových ľudí a filozofii ich života. Teším sa zo stretnutia každého človeka, pretože každý mi do života prinesie niečo iné. Požehnanie alebo lekciu. Mojím prvým kontaktom v Rumunsku bola Daniela. Žena s veľkým srdcom a vášňou pre to, čo robí už 20 rokov. Celý život sa venuje rómskej komunite. Momentálne vedie školu a spolu s ďalšími rovnako zapálenými učiteľmi tu v deťoch prebudili túžbu zistiť, ako funguje svet. Motivujú ich rôznymi spôsobmi. Napríklad každý deň sa jeden zo žiakov s najvyšším počtom bodov za dochádzku, známky a správanie môže stať riaditeľom školy. Môže tak stráviť deň v riaditeľni, mať o koláč naviac a vymýšľať pre jeho spolužiakov nové aktivity na ďalšie dni. Vďaka čomu sa zlepšuje dochádzka aj známky. Na Daniele a aj kolegoch je vidieť, s akou veľkou láskou a ľudskosťou robia svoju prácu. Deti ich zbožňujú a sú pre nich veľkým vzorom. V rodičoch vzor častokrát nemajú, pretože tí za prácou vycestujú na dlhé mesiace do zahraničia a deti nechajú same s príbuznými. Keď v detstve moji rodičia odišli čo i len na víkend preč, trhalo mi to srdce. Všade, kam prídem, pýtam sa na sny. Rómske deti v Transylvánii majú sny ako všetky iné deti na svete. Jeden chce byť policajtom, ďalší hasičom, dievčatá chcú byť speváčky a modné návrhárky. Keď som sa spýtala na sny dospelých, vyvalili oči a začali sa smiať. Vraj sa ich na to ešte nikto nikdy nespýtal a vlastne ani nevedia, či majú nejaký sen. Želajú si len to, aby žili v zdraví ako doteraz. Na sny som sa spýtala aj môjho nového kamaráta Valentina, ktorý mi ukázal Rumunsko z pohľadu mladého človeka, Rumúna neróma, a ktorý pri mojej otázke o snoch zneistil úplne rovnako ako všetci predtým. Na chvíľu sa zamyslel a potom mi odpovedal, že asi nemá žiadne sny a len by si želal, aby mohol žiť tak krásny život ako doteraz. A znovu to isté mi povedal aj 19-ročný študent Rumún neróm, ktorého som zobrala autom, keď stopoval. Tieto odpovede ma veľmi prekvapili, pretože doteraz som také nikde vo svete nedostala. Myslím, že v tom bude isté čaro, pretože, ako povedal Goethe, ľudia nedokážu oceniť prítomnosť a preto túžia po lepšej budúcnosti. Myslím, že títo ľudia to pochopili dávno predo mnou. Obaja, Valentín aj 19-ročný stopár, povedali, že proti Rómom nič nemajú. V krajine si spoločne nažívajú v miery a vôbec neriešia, či je niekto Róm alebo nie. Sice im príde nespravodlivé, že niektorí poberajú vyššie dávky v nezamestnanosti ako ľudia, ktorí pracujú, ale vraj nikdy nezažili situáciu, kedy by na nich Rómovia boli hrubí a neúctiví. Hrubosť a neúctivosť zažil Valentín na Erasme v Španielsku, keď ho priradili na izbu so Slovákom. Valentín ho pozval na pivo s tým, aby sa lepšie spoznali a spriatelili, a Slovák na ňoho vyrukoval s otázkou, či nie je náhodou Róm, keďže je z Rumunska, a že on by na pivo s Rómom nikdy nešiel. Od učiteľov školy som sa zaujímala, prečo si myslia, že Rómovia príjmú ľudí s otvorenou náručou a my, nerómovia, sme akýsi oťažití a ťažšie otvoríme svoju náruč druhým.
Bude to asi tým, že Rómovia žijú spolu zamknutí so svojou rodinou a priateľmi a častejšie si prejavujú lásku. A možno aj tým, že si vážia, keď sa k nim niekto správa s úctou, pretože sa s tým stretávajú veľmi zriedka. V podstate skoro nikdy. Je pravdou, že vždy, keď som niekomu podala ruku, videla som v jeho očiach príjemné zaskočenie. Keď som išla do Rumunska, myslela som, že všetkých Rómov uvidím v tradičnom farebnom oblečení, ale zistila som, že v tradičnom oblečení chodia len bohatí Rómovia, nie tí, čo žijú v slamoch. Jednu takú rodinu v meste som navštívila. Boli takí úžasní, že ma prijali u nich doma, ukázali mi, ako sa vyrábajú tradičné sukne a dokonca zo mňa spravili aj cigánsku princeznú. Materiál na sukne dováža jedna žena z Indie. Látka na jednu sukňu stojí rôzne podľa materiálu, no táto konkrétna stála 400 eur. Náušnice zo zlata, ktoré som mala na sebe, stáli 800 eur. Na ostatné som sa už nepýtala, no aj tak to rozhodne bol ten najdrahší outfit, aký som na sebe doteraz mala. Ako by som zhrnula môj výlet do Rumunska? Nikto ma neokradol, neznásilnil, neprepadol a ani neuniesol, pretože som naspäť doma a to som pristavila auto aj na poli pri farmároch, aby som si odfotila ovečky. Naopak, všade boli ku mne veľmi milí, ako všade na svete, kam človek príde s úsmevom, slušnosťou a úctou. Dokonca ma pozvali ku nim domov, prijali ma a rozprávali sa so mnou, čo si veľmi vážim. Na Rumunsko mám len tie najlepšie spomienky a veľmi rada sa tam ešte niekedy vrátim. Mnoho ľudí má mnoho predsudkov a je úplne jedno, či je to voči Rumunom, Rómom, nerómom, kresťanom, moslimom, gejom, ženám, mužom, jednoducho voči novému a nepoznanému. Ale verím, že ak tieto predsudky aspoň na chvíľku odsunieme bokom a začneme sa usmievať na ľudí, tí ľudia sa začnú usmievať na nás. Keď som bola dieťa, môjim veľkým snom bolo zmeniť svet, ale všetci mi hovorili, že je to nemožné a nech sa na to vykašľam, pretože jeden človek nemôže zmeniť celý svet. Lenže otázkou potom ostáva, kto ho zmení za nás, ak nezačneme my sami. Prezidenti? Vždy je to len voľba medzi láskou a harmóniou a strachom a nenávisťou. A tá láska nepríde sama, pokiaľ ju my sami nevytvoríme v nás a nebudeme ju rozdávať ďalej. Existujú iba dva spôsoby, ako prežiť svoj život. Jedným je, ako by zázrakom nebolo vôbec nič, a druhým je, ako by zázrakom bolo úplne všetko.